Tak pekný deň vám prajem opäť z Autosearch.sk. Dnes vám teda chcem ukázať iba jedno také krátke video pre prevodovku DL501 od Volkswagen Group, ktorá je osadená v tomto prípade v Audi SQ5. No a problém je teda samozrejme prevodovka, ktorá je už momentálne demontovaná. Toto auto je roku 2009 výroby a má najazdené 240 000 km. No a bola vlastne demontovaná prevodovka z dôvodu výmeny dvojspojky aj dvojhmotného zotrvačníka. No a problémom tohto auta bola teda spojka číslo 2 konkrétne, to je tento menší spojkový paket, ktorý vlastne už na prvý pohľad vidíte, ako sú spálené jednotlivé či už lamely alebo teda trecie dosky, čiže čierne. No a dochádzalo pri akcelerácii k trhaniu vozidla pri rozjazde, čiže spojka číslo 1 tá ešte relatívne v pohode držala, takisto aj samotný lamelový kôž je teda spálený, čiže nie je možné opäť použiť. No a takto vyzerá v podstate už nová dvojspojka prichystaná teda na výmenu, na použitie a ďalšie teda kilometre. Samozrejme nové gufera, aby teda stesnilo všetko a pracovalo tak ako má. Takisto aj vnútorný spojkový kôž je teda viditeľne tmavý, spálený, čiže nie je možné použiť opäť na prevádzku, aj keď by sa dali relatívne povymieňať lamely, ale nie je to teda úplne to práve orechové. Takže opakujem, jedná sa o prevodovku DL501 alebo 0B5 označenie, ktorá je teda inštalovaná v širokej škále vozidiel od Audi A6 počnúc Q5, neviem čo ďalšie. Ale ide o to vlastne, že je to dvojspojková prevodovka, ktorá je aj napriek v tomto prípade údržbe majiteľa jednoducho slabá na prevádzku týchto ťažkých vozidiel. No a dochádza potom k takýmto problémom už okolo 200 000 aj skôr kilometrov, záleží ako sa s tým autom jazdí. Takže na to, aby sa tomu dalo predchádzať, treba dodržiavať ten olejový servis, výmenu oleja úplne ideálne teda aj s preplachom, aby sa vyčistila teda mechatronika, lebo je dosť často počuť od iných teda užívateľov alebo možno mechanikov alebo proste iba všeobecne znalých z internetu o problematike prevodoviek to, že vlastne DSG prevodovky nie je nutné čistiť preplachom alebo nemajú hydromenič a tým pádom to stráca význam. Čo úplne nie je pravda, pretože vlastne hlavný význam čistenia prevodovky so strojom, teda s preplachom, je aj čistenie mechatroniky, ktorá musí byť čistá aj vnútorne a tým pádom dochádza k tomu, že je rýchla, presná, tak ako má byť. Pokiaľ je zanesená vnútorne, že má na sebe naviazané častice kovu, ktoré vznikajú z prirodzeného opotrebenia prevodovky, tak sa spomaluje jej chod a teda dochádza potom k neúplne ideálnemu radeniu. Takže na to, aby vám teda prevodovka, teda automatická prevodovka, či už je to DSG prevodovka, alebo hydrodynamická prevodovka, alebo robotizovaná prevodovka, zaoberáme sa tu všetkými prevodovkami automatickými. No a aby teda fungovali, tak potrebuje každá jedna údržbu, či už je to teda, hovorím, manuálna, alebo teda robotizovaná prevodovka, alebo teda plne automatická. Každá jedna potrebuje, aj keď počujete možno informácie o bezúdržbovej prevodovke alebo náplni doživotnej, tak zabudnite na to. Jednoducho, pokiaľ si chcete udržať auto v slušnom stave a že viete, na čo sa vozíte a chcete sa na to spoľahnúť, teda na tú prevodovku, tak určite je potrebný návšteva servisu a tam vám vlastne odborník povie, či tá prevodovka je v dobrom stave, či sa môžete vydať na dovolenku s tým autom alebo nie a tak ďalej. Takže ak budete chcieť mať záujem, nech sa páči, sme vám k dispozícii aj v Autosearch.sk. Tieto prevodovky v prvom rade štandardne servisujeme výmenami olejov s preplachom, potom nastupujú kalibračné procesy, aby hladko radili prevodovky, no a potom sa teda riešia aj procesy oprav prevodoviek, to už sú teda nie lacné záležitosti, ale treba alebo dá sa im predchádzať tým nelacným opravám práve tou údržbou.
Takže prajem pekný deň, snad som vás moc nedemotivoval takýmto stavom, ale určite treba riešiť ten servis. Ďakujem za prípadný like a zdieľanie.